obdobie. Špeciálne mať napríklad nejakú skrytú kameru v ich stane, keď sa udial tento moment, to musí určite stať za to. Tu sa nám už pomaly chystá ďalšia štvorica jazdcov, tentokrát z kategórie Baby 50. Tuto je to opäť skôr o tom, aby si pretekári nejak osvojili tie jazdecké taktiky a je to taký pomalý nábeh. Môžeme tam vidieť so 16-kou Nikita Ráca, ktorý predtým bol skutočne dominantným jazdcom a bez problémov zvíťazil. A tuto máme práve ten moment odleteného kolesa nedorostá. 3 osmičky a predsa nešťastie, ako keby mal 3 šesky. No ale my už poďme sledovať jazdu ďalších mladúčkých pretekárov v kategórii Baby 50, kde je v podstate v momente odštartované takto z miesta. Tuto naozaj nejde o to do seba nejakým spôsobom veľmi drgať na tej trati, ale je to skôr o tom, aby jazdci si postupne osvojili tú celú techniku a opäť pripomínam, že tu sa pohybujeme v vekovej kategórii 5 až 9 rokov. Takže veľmi, veľmi mladí jazdci, ktorí to ešte nemajú až tak veľa odjazdené a samozrejme zodpoveda tomu aj tempo jednotlivých strojov, jednotlivých motokár, napríklad v kategórii Baby 50, keď si to porovnáte s tými KZ-kami, tak to je doslova, že to sú svetelné roky v tej technike. Napríklad z takých tých zaujímavostí, toto môžeme vidieť ešte aktívnu gestikuláciu, niečo nie je úplne v poriadku so 7, to je Jakub Žubka. Pravdepodobne nejaký technický problém. Asi nie je spokojný s výkonom svojho stroja. Vôbec sa mu nečudujeme, ale aj toto patrí ku škole motoršportu a to síce vedie dať najavo svoju nespokojnosť, že jednoducho není všetko s kostolným poriadkom a motokára nefičí tak, ako by mala. Samozrejme primeranými prostriedkami. Áno, primeranými prostriedkami. Lebo ak by tá verbálna komunikácia bola príliš intenzívna, tak by to mohla oceniť Rada športových komisárov niečím, čo by mohlo vyvolať ešte intenzívnejšiu gestikuláciu. Áno, jednoznačne. Ale tu sa pozeráme na celkom zaujímavý súboj o prvé miesto Nikita Rác a práve Martin Jaborský. Toto bola dvojička, ktorá si celkom ani nevymieniala pozície, ale bola blízko seba aj v tých prvých pretekoch. Tu napríklad Martin Jaborský je určite teraz smutný z toho, že nie sú tie motokáry na tých rovinkách o trošku rýchlejšie, keď teraz ste mohli vidieť, aké veľké problémy tam mal na výjazde z 8. zákruty, ho tam trošku hádzal zadok hore-dole. Ale toto sú jednoducho momenty a pozrite sa, no tak to je nespokojnosť. Nejde to. To je plný stlačený plyn a motokáre sa nechce. Žiaľ, je to občas... Je to trošku situácia na tú vlajku, ktorá sa volá Mesová gulička, v podstate čierna s tou oranžovou gulou, pretože Jakub Žubka je mimoriadne pomalý a kebyže mu náhodou tá motokára prestane ísť v nejakom neprehľadnom mieste, tak to určite z bezpečnostného hľadiska nebude ideálne. A teraz pozrite sa, aký manéver predviedol Martin Jaborský, no len dúfam, že tam nebola žltá vlajka, ale asi nemala. Prečo? Pretože tá motokára Žubku nestála. Takže Martin Jaborský sa odvážne dostal na prvé miesto. On využil asi to, že Nikita Rác sa trošku zlakol toho, že je tam tá pomaly idúca motokára a okamžite takto lišiacky využil zaváhanie pretekára a posúva sa na prvé miesto. Tak som veľmi zvedavý, že či Nikita Rác dokáže ešte nadviazať na tento atak a vrátiť sa na prvé miesto. Aby prišiel športovým komisárom. Ďakujem. Je pravdepodobné, že motokára so štartovým číslom 7 Jakuba Žubku, ktorá zjavne má technické problémy, bude. Ale máme tam výpadok motokári číslo 25 Filip Sovič na zákrute číslo 7 na protiľahlej rovinke. Áno, číslo 25, kde ho už ťahajú tráťoví komisári, čiže technické problémy dvoch jazdcov zo 4. Máme 50% odpad na technické poruchy. No za chvíľu to budú preteky vetra,
keď to takto pôjde ďalej. Bohužiaľ máme aj technické problémy s live timingom, takže ho už spomen čertá 2 kola do konca, takže toto by sme už mohli nejakým spôsobom zvládnuť až do cieľovej čiary, minimálne s týmito 2 motokárami, pretože síce nám odpadla polovička štartového roštu, ale na tej čelnej polovičke štartového roštu, tak tu sa bojuje o 106. Nikita Rád sa opäť priblížil Martinovi Jaborskému a dovolím si povedať, že tu sa schyluje možno k ďalšiemu útoku. Ale čo je pozitívne, Jakub Žubka, napriek tomu, že jeho motokára... Prepač, pozri sa po vonkajšej strane do tej prvej zákruty, tak že by to vyšlo Nikitovi Rádcovi, tak to je krásny manéver. Pozrite sa na to na srdce do v podstate najrýchlejšej zákruty na celom okruhu, tam ako sa to láme medzi jednotkou a dvojkou. Teraz ale ešte Martin Jaborský ide na vnútornú stranu, musia si tam nechať priestor. Krásny súboj týchto 2 detí, ktoré idú bok po boku vo svojej prvej sezóne. Áno, zase naspäť sa dostal Jaborský, ale je tam znova náznak útoku. Rád ako keby má lepšiu rýchlosť na rovinkách, on to aj spomínal, že mu sa páči chodiť rýchlo rovno. Teraz ale ho tam pekne zablokoval Jaborský, nedovolil mať Rádcovi taký pekný viaz a my sme v poslednom kole, dámy a páni, takže toto bude opäť photo finish. Prichádzame do rýchlej 11. zákruty. Tuto sa to celé viaže na tú poslednú, no vykúka tam Rád ako len chce, ale toto už zrejme nebude stačiť. Teraz tam musel urobiť nejakú velikánsku chybu Jaborský, ale Jaborský to dokázala. Zvíťazil v druhej jazde po nádhernom, krásnom súboji s Nikitom Rádcom. Tak toto bol motoršport, ako sa patrí. Áno, takzvaná reklama na motoršport. V striede Baby 50 som takúto drámu nevidel už niekoľko rokov, čo ozaj širák dole pred týmito chlapcami. A ak všetko pôjde v poriadku, tak Jakub Žubka, ak vydrží a doveze svoj stroj a odmávajú ho, tak bude na 3. mieste. Ešte stále ho čakáme, vyvesená šachovnicová vlajka. Ja sa takto nazriem a ide si po 3. miesto. No, tak to je krásne. Takže napriek tomu všetkému, že mu teda nežičil výkon motora, tak si vybojoval svoje pekné 3. miesto. Povedal by som, že Jakub Žubka bude jeden z mála jazdcov, ktorého budú zajtra bolieť ruky, ale nie z toho, ako jazdí, ale z toho, koľko nimi mával. Pretože on skutočne tú svoju emóciu vyjadroval veľmi intenzívne. A ja normálne verím. Akože inak je to strašne zlaté, ale keď vidíte, že tá pretekárska prilba je v podstate väčšia ako to samotné dieťa, lebo teraz tu máme akurát pred našimi očami jedného